stavebník obchodného centra v handlovej spoločnosť Immobilien Management SRO vybuduje na Y-novej križovatke dvoch sídliskových komunikácií kruhový objazd. Je to investícia stavebníka, to znamená, že všetky práce, vrátane všetkých tých povolení aj projektov dopravných išli zo strany investora s tým, že teda mala byť táto komunikácia aj upravená. Celá táto výstavba v podstate sa bude postupne teda sa riešiť s tým, že tá prvá časť bude ako keby vybudovanie časti kruhového objazdu na tej Y-ke. Potom sa bude budovať vnútorný ostrovček samotného kruhového objazdu. Počas prác pri výstavbe kruhového objazdu bude v tejto časti zmenené dopravné značenie. Týmto by sme chceli veľmi poprosiť všetkých obyvateľov, aby boli obozretní, aby dávali pozor, nakoľko v období od 18. marca až do konca apríla predpokladáme zvýšený pohyb mechanizmov v tejto oblasti, s tým, ale že teda doprava ostane obojsmerná, to je pre tých motoristov, a v prípade, že bude potrebné, bude tam zabezpečený aj človek, ktorý bude riadne poučený a bude túto dopravu riadiť. Zmena dopravy nastane aj na odbočke na jednosmernú cestu. A táto komunikácia bude vybudovaná ako štrková a dočasná, to znamená, že obyvateľia sa tam dostanú, ale nebudú mať také priestory na parkovanie. Takže ďakujeme aj za tú trpezlivosť, že toto obmedzenie tam bude, ale ak všetko dobre pôjde, tak v podstate aj klimatické podmienky nám budú priať, tak do konca apríla by táto stavba tejto komunikácie mala byť dokončená. Po dokončení stavby obchodného centra sa v tomto úseku očakáva zhustená doprava. Kruhová križovatka by mala zabezpečiť jej plynulosť.